Vítam vás všetkých na pražskom Secret Spote. Chalani to tu stávajú už asi 3 roky. Fajn lokalitka, akurát je to trošku dosť suché. Ale inak je to fajn, je to čerstvo pozametané. A je tu kopec zábavy. Tak poďme. Super hýb. To bol trošku sekanec. Dáme to ľahšou lajnou von. Chalani to tu majú pekne porobené. Oj. Je tu veľa kameňov a je prašno, ale má to svoj vibe. To je lajna, ktorou sme šli teraz. Toto je moja najobľúbenejšia. Teraz sme na rozbehu, na taký hip. Dneska som si to tu odhrabkal poslušne, aby som si to mohol aj skočiť. Celkom fajn, akurát je to do mojej opostrany. Fuj, skoro som skapal. Pecka. Topí. Sme v volové sekcie. Hyper smooth s mojím ksichtom. Trošku hladká. Mega som vládal ten bike tejto rýchlosti.